Vidím, sú tu sami páni, takže páni, dovolte, aby som vás privítal na našom prvom stretnutí. Chcel by som vás požiadať, či nám dovolíte, aby sme mohli nahrávať celé toto stretnutie, pretože si myslím, že by sme chceli mať nejaký výstup a robiť si poznámky a na každé si myslím, že je dôležité aj na niektoré veci potom sa pýtať kompetentných. Takže by som bol veľmi rád, keby ste mi dali súhlas, takže môžem sa spýtať, súhlasíte s tým, aby sa to nahrávalo? Dobre, vidím všeobecné kývanie hlavou, takže ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Myšlienka nového dialogu skresla v týchto dvoch hlavách Ľuboša Barana a mňa, pretože si myslíme, že informovanie verejnosti, občanov, povedzme klientov, je vo verejnej správe asi tá najdôležitejšia vec, čo by mala byť. Informovanie celkovo o celkovom dianí, čo sa deje na mestskom úrade, ale aj o tom, čo robia poslanci. V tomto kole sme sa rozhodli, že pozveme si poslancov my občania, pretože garde je opačné, nie poslanci si pozývajú občanov, ale snažili sme sa my občania. Nie je nás tu veľa, bohužiaľ, ale robíme to tretí týždeň. Robili sme to vlastne len cez Facebook a oficiálne pozvánky išli na maily. Dúfam, že ste všetci dostali maily. Takže ste si aj potvrdili, že my sme si potvrdili, že ich máte správne. Takže oficiálne pozvánky išli len poslancom. Mrzí ma, že občanov tu nie je až tak príliš veľa, ale aspoň vidím pár ľudí, určite sa budú pýtať a my sa budeme pýtať tiež. Naša prvá téma je funkčnosť verejnej správy alebo teda systému služieb občanom v tomto meste.